Sezóna cestovania do exotiky sa pekne prekrýva s pekným počasím v exotike. Je to od začiatku októbra zhruba do konca februára. Od februára začína byť počasie daždivejšie, čiže síce ceny leteniek a ubytovania idú dole, ale už tá dovolenka som povedal, že nestojí úplne za to. Takže toto je asi to obdobie. No rozhodne by som nepovedal, že cestovanie do exotiky je výsadou mladých. V našom portfóliu vidíme, že máme klientov, ktorí sú aj nad 70, dokonca nad 80 rokov. Náš najstarší klient v poslednej sezóne cestovateľskej do exotiky v tomto období mal 85 rokov. Bol to pán, ktorý cestoval do Tanzánie. A naša najstaršia klientka mala 75 rokov a cestovala takmer na mesiac do Thajska. Dobrá otázka, len z toho, čo zase my vidíme ako poisťovňa, tak sa to javí tak, že viacej si poistenie dojednávajú jednotlivci ako samostatné osoby. Tých je takmer 70%. Dvojice si uzatvárajú poistenie zhruba v pomere 23%. No väčšina tých pobytov je v intervale do 15 dní, čiže to je to, čo opäť vidíme z našich dát, do 15 dní a taký ten najfrekventovanejší alebo najfrekventovanejšia dĺžka pobytu je 8 až 9 dní, čo je takmer 20%. Na čo netreba pred cestou zabudnúť? Určite by som si dal pozor a pozrel si všetky povinné a odporúčané očkovania. Zvlášte povinné očkovania sú veľmi dôležité, pretože vynechanie povinného očkovania môže mať za následok odmietnutie poistného plnenia. Osobne by som išiel určite aj po tých odporúčaných očkovaniach, pretože sa človek vie vyhnúť veľmi nepríjemným komplikáciám. Mnohé krajiny priamo na vstupe, už na letisku, si dokonca validujú, či klient má očkovania, ktoré považujú za povinné. Takže môže to byť veľmi nepríjemné prekvapenie, keď sa človek teší na dovolenku, má všetko pripravené a otočia ho na letisku na Madagaskare napríklad. No my sa veľa bavíme o tom, čo kryje a nekryje Európsky preukaz zdravotného poistenia, takže už len z toho názvu vychádza, že to je typ krytia, ktoré sa dá uplatniť v Európe, určite nie v exotike. A práve tým, že sa bavíme o vzdialenejších destináciách, tak aj tie náklady na zdravotnú starostlivosť a hlavne na repatriáciu alebo návrat domov zraneného klienta môžu byť veľmi vysoké, tam sa bavíme až v 10 000. A v takejto situácii bude mať človek pripravený na to veľmi bohatý vlastný rozpočet alebo cestovné poistenie za pár eur na deň.